do službe z tejto lokality. Takisto požiadavka, že bude to vlastne stanovisko bytového správcu alebo bytových spoločenstiev, alebo no tak sa týmto budeme zaoberať, ale na teraz je predčasné hovoriť nie a aj predčasné hovoriť áno. Monitorujeme situáciu aj v iných mestách. My venujeme pozornosť statickej doprave od prvého dňa, odkedy sme tu všetci prišli. Zvyknem hovoriť, že sa nám podarilo vybudovať 140 parkovacích miest nových, zriadiť, preorganizovať iné, takže uvedomujem si, že táto oblasť, ktorú spomínate, je riziková, podobne ako iné, uvidíme. Nechajme to otvorené. Môžem povedať, že keď pokiaľ budeme mať, povedzme, obdobie pol roka, tri štvrte roka vyhodnotené, že to sa osvedčilo, tak môžeme my potom pristupovať týmto spôsobom aj v iných lokalitách mesta, ale čo teda je dobré čas na to hovoriť. Ak dovolíte ešte, čiže ste spomínal, ak bude záujem, som predsedom samosprávy bloku E5. Pokiaľ viem, tak, lebo pokiaľ viem, som presvedčený, lebo ja som robil záznam, bol spracovaný záznam a bol doložený na bytové družstvo s požiadavkou na vyčlenenie referenčných parkovacích miest. Moja otázka znie, oslovilo vám je požiadavka zo strany bytového družstva, tlmočila bytové družstvo požiadavku na mesto? Neregistroval som takúto požiadavku, ale ja vám chcem povedať, že daný systém sa nerodil ľahko. Keď sme dobre počúvali a podobne počúvali správu hlavnej kontrolórky o činnosti za rok 2017, tak niekedy v prvom pol roku bola doručená petícia, myslím, že to bol apríl, možno neskôr jún, pokiaľ si dobre pamätám, petícia z bytových domov na ulici Hlavnej. Po diskusii s vlastníkmi, so zastupcami vlastníkov, po diskusii v dopravnej komisii v odborných kruhoch sme nastavili model, ktorý má svojich kritikov. Ktorý má svojich kritikov nielen zastancov a hovoria, čo to je za systém parkovania, keď ja mám kartu a ja nemám garantované miesto. A čiže dajme tomu čas, nech sa to vyskúša, nech sa to aplikuje v praxi, lebo ten model, ktorý vlastne by sme chceli aplikovať aj vo vašej oblasti, ako natlačiť karty na jeden byt, jednu kartu, jedna menej. Ale aby sme nevniesli ešte väčší chaos a možno neporiadok, nervozitu, ktorá možno teraz tam je, takže navrhujem a vyslovujem svoj názor, že my vieme o tom záujme v tejto lokalite, zmapujeme, koľko máme v lokalite bytov, zmapujeme, koľko je tam parkovacích miest. Posúdime možnosť rozšírenia parkoviska smerom ďalej k Vychovcu. Rozprávali sme o tom s pánom poslancom Pavlukom. My sme to zadali ako plán do ďalšieho obdobia, kde je možnosť po ľavej strane, ako sú kontajnery, rozšíriť do šírky to parkovisko a zároveň na šírku Kestrilce pokračovať ďalej. A tým by sa získali ďalšie parkovacie miesta. Uvidíme, ako sa bude dať nakladať s odpadovými nádobami. To všetko bude mať dopad na počet parkovacích miest a na parkovaciu politiku. A posúdime aj to, že či vlastne to bude možné, my vieme, kto tam parkuje. Koľko parkovacích miest je a žiadne opatrenie mesta, žiadneho mesta, nezabezpečí 100% spokojnosť v parkovacej politike. Našou ambíciou je, aby sme vniesli poriadok, nie chaos, v parkovacej politike, aby sme uspokojili čo najväčšie percento našich obyvateľov. Takže volám vás do diskusie na úrovni poslanec vedenie mesta, na úrovni poslanec dopravná komisia, poďte, rozdebatujeme to a môžeme nastavovať pravidlá v parkovaní aj vo vašej lokalite. Nech sa páči. Ďakujem. Spomínali ste rozširovanie na trošku ďalej toho parkoviska. Neviem, či to bolo šťastné riešenie, ale bývam tam
mám to každý deň na očiach, môžem skonštatovať, 10-15 aut parkujú ľudia, ktorí robia v organizáciách, pošta, sporiteľňa a podobne. Ja si myslím, že ten problém by bol definitívne poriešený, ak budeme uvažovať reálne a pôjdeme do vybudovania parkoviska pred domom, obchodným domom Mier. Zachádzame už, pán poslanec, do ďalších oblastí. Skúsme sa držať bodu, ktorý je na programe, a to je bezpečnostná situácia. Súhlasím, že parkovacia problematika a problematika parkovania je vážna, ale skúsme to nechať na iné, povedzme na rôzne, môžeme o tom debatovať a je viacero možností, ako to poriešiť. Dobre? Fajn. Pán poslanec Pavlok. Áno, ďakujem. Rozprávali sme tu po komisii dopravnej. Minulý rok mali požiadavku na ulici Cielkovského a Gagarinovej osadiť niekoľko značiek. Boli tam osadené dve značky. Z vrchu od firmy Stroptel jedna a druhá od parkoviska od Tesly. Títo istí občania žiadajú prehodnotiť to osadenie. Nepoznala sa im značka z vrchu, je na ľavej strane, či je to v poriadku, či nemal by byť po smere jazdy po pravej strane, a ešte od hlavnej cesty zákaz vjazdu doprava na Triabotovi. Toto by som požiadal. Zareagujem, pán poslanec, aby sme boli vlastne ružne promptní. No, po ľavej strane je rozhľadené nie zo strany, ale pretože vlastník pozemku na pravej strane sa nestotožnil. Jednoducho nebolo možné. Ten vlastník pozemku pri výstavbe parkoviska dal preložiť parkovisko. Jednoducho nebudeme riskovať, ale sme to na ľavú stranu, je to netradičné. A nie je to štandard, aby bolo na ľavej strane, ale je to náš pozemok. Čo sa týka ďalšieho značenia, dajte písomne podnet na dopravnú komisiu. Najprv to ide do vedenia, my to posunieme do dopravnej komisie, niektoré zdebatujú, lebo aby sme nešibrinkovali za značkami, teraz posadíme tu, potom presúvame. Môžem? Nech sa páči. Mali malý požiadavku, len nie sú spokojní s realizáciou. Čiže prerokovať ešte raz, či by sa nedalo komisie. Vrátime sa k tomu, nie je dobré, však máme to poznačené, že si moji ľudia to poznačia a že sa k tomu vrátime na najbližšie vedenie mesta 5. marca. Ešte taká vec, značku z vrchu. Na pravej strane je osvetlenie. Nedá sa dať značka aj na stĺp verejného osvetlenia? Bolo by to v rozpore? Posúdime to. Dobre, tak to posúdia policajti na komisii, ťažké je tomu vyjadriť. Ďakujem. Ešte jednu otázku mám. V tej lokalite pri kopci pravidelne dochádza k porušovaniu VZNK 5/1997 o čistote a ochrane zelenia v meste Stropkov. Žiadam policajtov, aby pravidelne sledovali tú lokalitu. Môžete si pozrieť kamerový záznam, aké sú tam koraje po tráve. Do budúcna určite sa bude, dúfam, teda čo tam robiť s tými parkovacími miestami alebo prístupom a tých motorových vozidiel, ale v poslednej dobe sa tam rozmohlo, proste je tam rozbité rozdobie. Zelenie je tam katastrofálne stavené. Môžete si pozrieť ktokoľvek, pravidelne. Je tam kamerový systém, môžete si pozrieť aj ďalej. Samozrejme, vieme o tom, to vyhodnocujeme, kontrolujeme túto lokalitu. Boli zistení vodičky kontroly vozidel a boli uložené aj nejaké pokuty. Musí sa to riešiť aj komplexný úpravu dopravného označenia alebo zabranení prístupu do tej zadnej časti, lebo nezodpovední vodiči, okrem toho, že idú tam do nejaké prevádzky alebo niečo si priviesť, tak potom prechádzajú v tom trávniku, ale riešime to a ešte budeme tu nejakú úpravu dopravného označenia riešiť aj komplexne. Nech sa páči, pokračujeme. Viem o tom, musia tam chodiť, určite, bývajú tam, majú tam prevádzky. To sa bude riešiť, dúfam, že aj postupne vedenie mesta
Ale ešte by som chcel aj poďakovať za tie stĺpy, ktoré tam zabránili prechodu po tom chodníku, po ktorom chodia ľudia. Ďakujem. Každé jedno dopravné značenie, ktoré sa osadzuje v meste, podlieha schváľovaniu. Práve preto v spolupráci s okresným dopravným inšpektorátom, v súčinnosti s dopravným inžinierom náš odbor výstavby a v spolupráci s mestskou políciou zabezpečil po dvojročnej práci aktivite dopravný generál, ktorý je takým vodítkom, je to otvorený materiál, je to taká základná dogma, náš základný zákon a my podľa toho vlastne budeme doplňať dopravné značenie chýbajúce, keď vystane situácia iná. Budeme na to reagovať promptne, pružne, aj vodorovným, aj zmyslým značením dopravným. Postupne treba byť trpezlivý, treba spolupracovať. Ďalej je potrebné skonštatovať, že okrem tých značiek, ktoré boli hovorené a spomínané náčelníkom, je veľa tým počet značiek poškodených, nevyhovujúcich. Toto všetko je pred nami, aby sme to odstranili. A už teraz, tým, že sú v dopravnom generáli vlastne zadefinované chybajúce značky, už len budeme ich usadzať. No a to s tým súvisí aj stĺpiky a všetko, organizácia aj stavovskej dopravy. Stačí, pán poslanec? Fajn. Pán načelník, ďakujem pekne. Pán načelník chcem ho uspravedlniť, kde je chorý. 5, 6, 7 a 8. Poprosím o návrh na uznesenie. Vážená kolegyňa, kolegovia, predkladám návrh na uznesenie číslo 290, bodom číslo 5, 6, 7 a 8. Mestské zastupiteľstvo Stokoja v zmysle paragrafu 18f, odsek 1, písmeno b a d a paragraf 11 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení vzniskočných predpisov berie na vedomie poprvé informáciu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva a výsledku verejnej obchodnej súťaže, po druhé správu o vykonaných kontrolách hlavnej kontrolky mesta Stropkov, kontrola tvorby a použitia sociálneho fondu na Mestskom rade Stropkov za rok 2016, po tretie, správu o činnosti hlavnej kontrolovky za rok 2017 a po štvrté, správu o bezpečnostnej situácii v meste Stropkov za druhý pol rok 2017. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím vás o tých, kto je za. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Je nikto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatujem, že uznesenie číslo 290 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Pôjdeme ďalej ešte a potom oddáme prestávku. 9. bodom nášho zasadnutia rokovania je návrh na udelenie ocenenia mesta Stropkov. Ďalej komisiu tvoril Tibor Kubička,
že odboru kultúry, odboru školstva a kultúry a doplnil komisiu, nie doplnil, ale 7 členom bol Dušan Hrinc, jeden z ocenených, čestný občan, osoba, ktorá má prehľad, osobnosť, ktorá má prehľad o živote v meste, čiže 7 členná komisia, rozbiehal celý proces, obdržali sme, myslím, že 20 ocenení, 20 nominácií, boli to nominácie zvonku, ale aj nominácie zvnútra, teda nominácie mesta. Výsledkom tohto schvaľovacieho procesu sú nominácie na ocenenie, ktoré sú obsiahnuté v materiáloch. A dovolíte, aby som sa trošku podrobnejšie pristavil pri jednotlivých nomináciách a dotkol sa aj samotného aktu oceňovania, ktorému s vašim požehnaním dáme trošku iný funt oficiality. Od doteraz to bolo tak, že sa oceňovali v začiatku každý rok osobnosti a kolektívy. My sme postupujeme ďalej v dvojročnom cykle, teda to je rezident spravidla v dvojročnom cykle, vlastne každý rok, ale pravidlo je, že každé 2 roky. Zaviedli sme vo VZN-ku ďalšiu cieľ na druhú ocenenie pre cena primátora. Naviazali sme oceňovanie na akt, historický akt prvej písomnej zmienky, ktorým je zatiaľ, hovorím zatiaľ, 12. marec 1404. Takže najbližšie oceňovanie je 11. marca, v nedeľu o 16. hodine. Pozvanky máte na stole, kdeže vám na to ceremoniu pozývam, bude to slavnostné zastupiteľstvo zastupiteľstva. Na čestný občan a cena mesta plus cena primátora bude odovzdaná samotná tá cena a to ocenenie v hmotnej podobe. Navrhol to náš rodák, čestný občan, akademický maliar Peter Kocák. Je to symbolika a previazanosť histórie a súčasnosti. Nechcem bližšie opisovať samotné ceny. Uvidíte ich prvýkrát live naživo na samotnom oceňovaní. Je tam symbolika prejavnosť na naše mesto. Navrhol ich, ako som hovoril, Petr Kocák a vyhotovuje ich ďalší akademik. Aj na odporúčanie Petra Kocáka, akademický sochár, významná osobnosť Jozef Hovor, rodák do Sabinova, ktorý to vyhotovuje podľa toho, čo sme vyjednali a dohodli z bronzu. Budú to jedinečné ceny. Je to akademický sochár, ktorý žije v Suchohrade, v Malackách, pôsobil na rôznych umeleckých školách v Bratislave. Okrem iného zhotovil ocenenia, vyrobil ocenenia aj pre Prešovský samosprávny kraj, Gotickú bránu a ďalšie ceny, takže dávame tomu patričnú vážnosť. To sú ceny jedinečné, autentické, umeleckou hodnotou, ktoré vlastne navrhol náš rodák. A prvýkrát udelíme, pokiaľ získa tento návrh vašu podporu týmto osobám a osobnostiam. Návrh na udelenie čestného občianstva mesta Stropkov Emil Burák, starší in memoriam. V materiáloch je uvedené za pevný a nemenný postoj období normalizácie, za rozvoj matičného hnutia, za spolupodielanie sa pri založení miestneho odboru Slovenskej Stropkovej v 1968 a za šírenie dobrého mena nášho mesta. Pri tejto osobnosti chcem spomenúť na pohnuté časy v roku 1968, kedy v období
bolševického systému neslobody. Po povolení a po vstupe do všetkovského vedenia mnohí v Stropkove, ale aj v celej republike, dúfali a verili a tužili po slobode. A budem citovať teraz monografiu doktora Benka. Začiatkom apríla 1968 spontánne vzniklo návrh založené Matice Slovenskej Stropkove, miestny odbor Matice Slovenskej nie je slovo. A obyvateľia sa do Matice Slovenskej prihlasovali len individuálne priamo do Martina. Prípravný výbor. Ten Burak, Jan Cichý, pán Horák, Eduard Švinák. Zvolal dňa 16. apríla schôdzu. Prvý členom bolo 60. Prvým predsedom Matice Slovenskej bol práve Emil Burák. Emil Burák, učiteľ v najlepších rokoch. Emil Burák, obľúbený učiteľ. Emil Burák, tužiaci po slobode. V dôsledku vpadu okupantov na našej územie musel opustiť rodné mesto, musel opustiť Stropkov, napriek tomu, že celé generácie jeho predkov pre toto mesto žili. A obľúbený učiteľ, v najlepších rokoch populárny učiteľ, aktivista, nedobrovoľne sa zmenil na utešenca z dôvodu toho, že nemenil postoj spolu s ostatnými učiteľmi vtedajšej doby, dokopy ich bolo 25, ale riaditeľov vlastne iných inštitúcií, ako som ich už menoval, a musel sa odsťahovať, stal sa z neho utečenec z dôvodu zločineckého bolševického systému, ktorý vtedy panoval. Je na čase sa s týmto vyrovnať a myslím si, že v osobe Emila Buráka oceníme aj všetkých tých, ktorí možno už aj boli ocenení, ktorí nie sú medzi nami, a urobíme takú satisfakciu za toto obdobie, pretože si to zaslúži samotný Emil Burák, hoci nie je medzi nami. Jeden môj známy povedal, že oceňovať in memoriam je ako keby sme dávali mŕtvemu nové topánky. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Každá doba potrebuje vzory a inžinier, alebo Emil Burák, starší, je pre nás vzorom v svojom nemennom postoji a napriek tomu, že musel odísť z rodného mesta inde, aj napriek tomu, že nemohol pôsobiť ako učiteľ, zostal verný svojim hodnotám a tradíciám a šíril dobré meno na svoje rodisko a na Stropkov, preto si myslím, že je na mieste s vašim požehnaním si to pripomenúť a symbolicky na 50. výročie založenia Matice Slovenskej, kedy oslavíme spolu 27. mája u nás v Stropkove, si to pripomenúť a udeliť tejto veľkej osobnosti ocenenie čestný občan mesta in memoriam. Druhá kategória mesta je profesor Ludovít Barilák, Stropkovčan, rodák, za vynikajúce úspechy vo vývoji a výskume vede a školstve a za šírenie dobrého mena nášho mesta doma i v zahraničí. Profesor Ľudovít Barilák v období 71 až 2007 úspešne pôsobil na ústave materiálového výskumu Slovenskej akadémie vied v Košiciach. Od roku 2007 a 2008 bol vedúci oddelenia vývoja technológie a materiálov železiarny od Prezova akciovej spoločnosti. Od roku 2008 až do súčasnosti je riaditeľom výskumno-vývojového centra v železiarniach pod Prezove. Je to náš rodák, ktorý šíri dobré meno nášmu mestu, ktorý je úspešný v oblasti vedy, výskumu, školstve, preto je tá nominácia, myslím si, že je rovnako vzorom pre nás a pre oblasti školstva, vedy a výskumu, pretože táto oblasť je veľmi dôležitá pre ďalší rozvoj našej spoločnosti. Cena mesta
Druhá nominácia, Marta Sapterová. Pani Marta Sapterová, rodina Jaškaničová, jedna z nás. Jedna z nás, ktorá krátke obdobie pôsobila aj na našom terajšom kultúrnom stredisku, alebo odbore školstva kultúry, angažovala sa v divadelníctve, v oblasti kultúry, v oblasti umenia, v oblasti histórie. Je známa v kruhoch žurnalistiky, v novinárskych kruhoch, prispievala a písala v mnohých printových novinách, ale aj pôsobila aj v rozhlase, spolupodielala sa na šírení dobrého mena po stropkovej vašej histórii. Myslím si, že aj táto nominácia je na mieste a zaslúži si našu pozornosť. Ďakujem list Andrej Bieloveštík. Každý ho pozná. Za zdokumentovanie spoločenského, kultúrneho, športového diania v našom meste, prostredníctvom fotografie a za propagáciu a šírenie dobrého mena nášho mesta do bajne zahraničí. Stretávame sa s ním dennodenne, na krku s fotoaparátom, chodí vlastne naše akcie, ale prvom rade bol úspešný a jeho úspech si všimli aj za hranicami nášho mesta. Pri fotografii minulý rok a je to individuálne ocenenie pre Andreja Bieloveštíka. Myslím si, že opäť je to na mieste, aby sme ho ocenili ďakovným listom. Jozef Vojtila, redentorista. Za duchovný rozvoj a zriadovanie nášho mesta na mestskej časti Vopša. V roku 1921 prišli redentoristi do nášho mesta, vtedy ešte západného obradu. Neskôr sa, poviem to tak právnicky, pretransformovali na východný obrad. Postavili chrám svätého Cyrila a Metoda. U nás pôsobil už čestný občan mesta blahoslavený Metod Dominik Krčka. Do radov ocenených z tohto rádu prevoľného režitoristov bol nominovaný aj Jozef Vojtila, terajší správca farnosti Stropkové. Na dvakrát pôsobil v mestskej časti Bokša, zaslúžil sa o duchovný rozvoj nielen v mestskej časti Bokša, ale aj celého mesta Alpovia. Myslím si, že jeho stopa je viditeľná, čitateľná a myslím si, že aj táto nominácia je opodstatnená. Návrhy a predstavy na ocenenia je ich veľa. My si uvedomujeme, že každé jedno ocenenie môže vyvolať polemiku, ale my nechceme vyvolať polemiku. My chceme sa zhodnúť na týchto nomináciách a aj keď je to subjektívne, menovali sme jednak vedení mesta v mestskej rade, ale aj v komisii určite členovia náležitú pozornosť. Preto by som vás poprosil, požiadal o podporu týchto nominácií. Je to naša spoločná nominácia nášho mesta, ktorú odovzdáme spoločne 11. marca. Ako novinka v oceňovaní je cena primátora mesta. Možno to viete, na oficiálnej pôvode chcem vám oznámiť, že udelím cenu primátora mesta prvýkrát nášmu partnerskému mestu Korčina, gmine Korčina, symbolicky. Symbolicky preto, že na tomto ocenení je vidno rozumná kontinuita vo vedení nášho mesta. Je to partnerské mesto, ktoré je najúspešnejšie v cezhraničnej spolupráci. Je to partnerské mesto, s ktorým začal spoluprácu ešte primátor Imrich Havarčák spolu s vtedajším, teraz už nebovým prednostom Janom Šestnikom. A spoločne s vtedajším vedením mesta naplánovali projekt rekonštrukcie kultúrneho strediska. Symbolicky tento projekt začal realizovať ďalší primátor Peter Obrinčák. No a my spoločne sme v apríli 2015
zákon s tým rodičov a za spolupráci s tým rodičov Marie Maťoškové Petra Kosáka odvojili kultúrne stredisko. Čiže vidíte kontinuitu a postupnosť vedení, to je to, čo bolo. My vieme, že sme už úspešní aj v ďalších projektoch. Posledný projekt spolupráce je Kresbarský kleder. My vieme, že tá spolupráca s partnerským mestom Korčína je v oblasti kultúry, fotografie, umenia, divadelníctva, ďalej v oblasti športu. Takže máme podávne ďalšie projekty. Môžem vám povedať, že pevne verím, že bude úspešný projekt výtvarného plenera, ktorý je v schváľovacom procese na riadcom orgáne, kde má čo do toho, čo povedať aj PSK. Plus máme podávne ďalší projekt a to je psychoturistická trasa z areálu pod Lekom až na poľskú hranicu. To je dôvod, to je vlastne to, čo ma viedlo k tomu, aby som udelil cenu primátora mesta partnerskému mestu Korčína, gmine Korčína. Možno, že som ho rozprával zo široka, ale chcel som tomu venovať pozornosť, pretože si to zaslúžia tie osobnosti, ktoré sú navrhnuté na ocenenie, pretože to oceňovanie berieme vážne a chceme si cestou týchto nominantov úctiť všetkých tých, ktorí sa týmkoľvek spôsobom zapísali do života nášho mesta v tých oblastiach, ktoré sme zohľadili v rámci oceňovania v roku 2018. Ďakujem pekne a vyhlasujem rozpravu, diskusiu k tomu bodu. Pán poslanec Veselý, ešte niekto? Končím možnosť prihlásiť sa do diskusie, nech sa páči. Ďakujem za slovo, primátor. Pán primátor, dovolím, aby som sa poďakoval členom komisie výberovej za šťastný výber a predložený návrh a taktiež chcem sa poďakovať aj mestskej rade za to, že tento návrh odporúčila na dnešné prerokovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 291, bod číslo 9. Predkladám návrh na uznesenie číslo 291, bod číslo 9. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle Všeobecného záväzného Nemeca Stropkov číslo 8/2017 o zásadách a kritériách udeľovania čestného občianstva mesta, cien a vyznamenaní po A schvaľuje poprvé udelenie čestného občianstva mesta Stropkov pánovi Emilovi Burákovi staršiemu in memoriam. Po druhé, udelenie ceny mesta Stropkov pánovi profesorovi inžinierovi Ľudovitovi Parilákovi CSC a pani Marte Sadlerovej. Po tretie, udelenie ďakovného listu pánovi inžinierovi Andrejovi Beloviščíkovi PhD a pánovi magistrovi Jozefovi Vojtilovi. A po B, berie na vedomie udelenie ceny primátora mesta Stropkov partnerskému mestu Korčína. Ďakujem pekne, pán poslanec, prosím vás, kto je za 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa? Nikto. Ďakujem pekne za odobrenie týchto nominácií. Návrh bol, uznesenie bolo schválené potrebnou väčšinou hlasov jednomyselne prítomnými poslancami. Mám z toho veľkú radosť, je to naša spoločná nominácia. Teraz navrhujem 10 minútovú prestávku. Vážené pani poslankyňa, vážení pani poslanci, vážení prítomní, budeme pokračovať v našom zasadnutí. Budeme pokračovať v našom zasadnutí. Pred malou chvíľou, počas prestávky, sme sa dozvedeli smutnú správu, že zomrela naša bývalá kolegyňa, bývalá vedúca mestskej knižnice pani Poľka Barbúrska, ktorá vo februári 2016 po dosiahnutí dôchodkového veku sa dohodla na skončenie pracovného pomeru a odišla na dôchodok.
ľudskosti, myslím si, že je na mieste si ústiť ju aj takýmto symbolickým spôsobom minutou ticha. Jednotko
trochu poraziť, že financovanie týchto stacionárovstí, že za to ma sa dostala klauzula, že náklady, pokiaľ chce obec, mesto, pokiaľ chce takéto niečo prevádzkovať, tak musí financovať takéto služby. My sme ešte do tejto, teda sme sa dohodli s Charitou, že zafinancujeme denný stacionár ako taký od 1.1. do konca júna. Či sa tu prichádza nejakých 8000 eur, s tým, že ten stav, ktorý vznikne po rozviazaní, po skončení nájomu zmluvy, budeme riešiť následne. Možno ešte pán primátor doplní, lebo tých problémov je podstatne viacej aj z opatrovateľskou službou, aj s ďalšími sociálnymi službami, s novým domovom, ktorý má zariadenie podobne. Takisto od nás požaduje spolufinancovanie. Mesto prakticky prevádzkuje takisto stacionár. Dominici Božie veľmi ostrovné mesto, čiže tých nákladov je strašne veľa a je to, skutočne sa to šplhá do 1000 eur, 10 000 eur. Aj strávne si toľko otázky, ktorý ste na to. Ďakujem pekne, pán vedúci. Musím sa ešte doplniť tento predkladaný materiál, ktorý prerokováme. Je to výsledkom rokovaní, niekoľkých rokovaní s predstaviteľmi arcidiecéznej charity na čele s pánom riaditeľom Cyrilom Korpesiom. Treba seriózne, alebo treba konštatovať, a chcem konštatovať seriózny prístup arcidiecéznej charity a doterajší vzťah, poviem, nadštandardný a vysokokorektný. Sme pred rozhodnutím, a my ste pred rozhodnutím, ako ďalej. Zmenou systému financovania, ako už pomenúci hovoril, sa mení filozofia financovania sociálnych služieb. Zmenou právnej úpravy o poskytovaní sociálnych služieb štát, tak povediac, hodil túto kompetenciu na samosprávy. V našich podmienkách to činí 68 eur na osobu na mesiac spolufinancovanie. Uvedomujeme si, že máme stacionár privátny na novom domove iného charakteru z hľadiska zamerania. Uvedomujeme si, že máme naše zariadenie Dom detí Božieho milosrdenstva a uvedomujeme si, že aj daný stacionár má opodstatnenie a ako služba patrí do Stropkova. Na druhej strane ale 3 roky sa borí dnes s problémom financovania materskej školy na Andreja Hlinku. Registrujeme aj to, že prebieha diskusia, že sa má znížiť povinná predškolská dochádzka na 3 roky. Vieme dobre, že nám nevyšiel projekt, alebo nevyšiel projekt súkromníkovi z verejnej súkromnej materskej školy a reálne pod Maštíkom, ktorý sme schvaľovali, a tá zmluva o budúcej zmluve, ktorá tu prišla na ďalšie, sú vás vlastne skončili platnosť, pretože projekt nevyšiel žiadateľovi a je teraz na nás. Forma podpory pri arcidiecéznej charity doteraz bola tá, že fungovali u nás, tak povediac, na vlastné náklady, my sme im dali priestory, platili len energie. Bolo to dobré, pretože sa spolu podielali na prevádzke školy materskej a zároveň tie priestory boli zmysluplne využité. Teraz, tým, že potrebujeme tieto priestory, potrebujeme zafinancovať do konca roka jednak oblasti školstva a ďalšie učiteľky. Ďalej bude nutné investovať do priestoru. Uvedomujeme si, že opatrovateľská služba, projekt arcidiecéznej charity končí v apríli. Nevieme, čo bude ďalej. Čiže tá oblasť sociálna je veľmi citlivá. Preto sme zvolili takýto model po dohode, že by sme prijali rozhodnutie v zastupiteľstve a skrátili 36. Získame čas. Arcidiecézna charita vie, na čo bude, že potrebuje si zhárať a vlastne zabezpečiť aj v spolupráci s mestom iné náhradné priestory. My tieto priestory využijeme pre potreby materskej školy, tým pádom sa tie pomyselné nožnice v školstve a
problematika normatívu na žiaka v materskej škole podarí postupne zmenšovať a teda rozdiel v normatívoch sa vlastne bude zmenšovať. No a budeme hľadať možnosti a formy stacionára v iných priestoroch. Kapacita nášho stacionára je 20 osôb. 25 osôb. Má to opodstatnenie, bolo to využívané, napriek tomu sme usúdili, že toto je cesta, ktorou chceme ísť a počkáme. Sú ohlasy, aj my sme to preberali na celoslovenskej rade Združenia miest a obcí Slovenska v Tatrách 13. a 14. februára. Ministerstvo práce, sociálnej veci a rodiny analyzuje túto problematiku. Možno, že dojde k zmene úpravy, možno, že budú hľadať možnosti spolufinancovania. Všeobecná zásada platí, že obec je povinná zaplatiť za túto službu, pokiaľ si ju objedná. Nechcem teraz sa chytať za slovička. Vôbec sa toho nezbavujeme a nechceme byť alibisti. Ale podstata je tá, že štát v decembri prijal novelu zákona o sociálnych službách, kedy nielen Stropkov, ale aj ďalšie mesta, obce, všetky na Slovensku nemali možnosť na to zareagovať. Rozpočty boli poschváľované. Pokiaľ by táto informácia bola známa niekedy v auguste, v septembri, tak obci by hľadali možnosti a zdroje financovania v rámci svojich možností. Teraz to nie je v silách obcí a samospráv, a preto záverečné stanovisko aj z Rady ZMOS je také, ktoré korešponduje aj s našim rozhodnutím. Je to na nás. Sú tu dôvody, tie, ktoré odprezentoval pán vedúci, ktoré som doplnil ja. Debatujte, diskutujte. Diskusia k tomuto bodu programu. Asi sa niekto do diskusie. Nehlási sa nikto. V takom prípade poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie 292 bodu číslo 10. Predkladám návrh na uznesenie číslo 292 bodu číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkove súhlasí so skončením nájomného vzťahu medzi mestom Stropkov a arcidiecéznou charitou Košice týkajúceho sa nebytových priestorov nachádzajúcich sa v budove so súpisným číslom 1762 v katastrálnom území Stropkov s názvom Materská škola Andreja Henku v Stropkove užívaných arcidiecéznou charitou Košice pre účel jediného stacionára pre seniorov v meste Stropkov 36.2018. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím vás, kto je za. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že uznesenie číslo 292, bodu číslo 10 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. 11. bod rozhodnutia je návrh na doplnenie lokalitného programu pre spracovanie odsúhlasení a zmien a doplnkov nášho územného plánu mesta Vyslav Dubás, vedúci príslušného odboru. Nech sa páči. Vážená primátor, vážená poslankyňa, vážení poslanci, pod bodom číslo 11 obdržali materiál návrh doplnenia lokalitného programu pre spracovanie a odsúhlasenie zmien a doplnkov sídelného tvaru mesta číslo 4. V dôvodovej správe som objasnil, z akého dôvodu dochádza k tomuto schváľovaniu. Na mestskom zastupiteľstve 24.2.2016 sme schválili prvých 27 lokalít. 28.6.2017, keď si spomínate, boli ďalšie 4 lokality. A po úspešnom schválení zmien a doplnkov číslo 3 chceme doplniť zmeny, pripravované zmeny a doplnky
definitívnym zoznamom navrhovaných zmien, ktoré by išli po podpísaní zmluvy so spracovateľom a obstarávateľom do schváľovacieho procesu. Jednotlivé body lokality boli prerokované v Komisii pre územný rozvoj 7.2., kde boli odsúhlasené tak, ako boli predložené so všetkými lokalitami, ktoré boli. Je tam tlačová chyba v materiálu, čiže materiál s 32 lokalitami a takisto materiál s 32 lokalitami bol prerokovaný aj v Mestskej rade 12.2. s takým stanoviskom, že Mestská rada doporučila vyradiť dve lokality zo schvaľovacieho procesu, nakoľko boli v kolízii s okolitou zástavou a mohli byť negatívne vplyvať na okolitú zástavu. V materiáli máte popísané, ktorá lokalite boli vynechané. Je to na Šandalskej ulici pri Novom domove, kde bola vlastníkom pozemkov navrhovaná zmena, aby bolo umožnené postavenie rybníka a vybudovanie objektu pre spracovanie rýb. A na ulici Majerskej v zastave rodinných domov bola navrhovaná výroba mesových výrobkov, takisto v IVVčke mohla byť k záťažou pre okolité prostredie. Po vypustení týchto lokalít návrh, ktorý je predložený do zastupiteľstva, máte pred sebou, ja sa teraz presuniem k notebooku a pokusil by som sa prejsť jednotlivé lokality, aby ste mali detaľnejšie prehľad, o čo ide. Len podotknem, že zhruba v polovici týchto lokalít len ide to zosúladenie skutkového stavu, pretože náš územný plán má niektoré chyby, ktoré ostali z minulosti a je potrebné aktualizovať ich na súčasný stav.